Budeme potrebovať zošit, papier s vytlačeným vzorom, pravítko, ceruzku, nožnice, lepidlo a štetec. Najprv si vymeráme strany zošita, aby sme vedeli, koľko papiera budeme potrebovať. Zvolíme si časť vzoru, ktorý sa nám najviac páči a vystrieneme ho. Tento vzor nájdete vo vyhľadávači, keď napíšete názov holografik. Posledným krokom je jednoducho papier nalepiť na zošit. K druhému projektu budeme potrebovať zošit, mapu, nožnice, ceruzku, pravítko, štetec a lepidlo. K tomuto projektu som si zobrala starší zošit, ktorý by som rada obnovila. Táto stará mapa, ktorú tu vidíte, bola založená v jednej knižke. Vy si môžete mapy vyhľadať na internete. Tento vzor môžete využiť rôznorodo. Skúste si napríklad pripraviť cestovateľský denníček. K tretiemu projektu budeme potrebovať biely zakladač, fixku a lepiacu pásku. Dbajte na to, aby fixka bola nezmývateľná. Teraz si vezmeme lepiacu pásku a vytvoríme z nej trojuholník. Môžete vytvoriť rôzne vzory. Lepiaca páska nám umožní, aby sme pri kreslení mali čisté a rovné kraje. Keď už máme trojuholník alebo iný nami zvolený vzor hotový, chytíme si fixku a začneme kresliť najprv zvislé a potom vodorovné čiary. Určite nepoužívajte pravítko, ide nám o to, aby boli čiary rôznorodé. Keď sme s čiarkami hotoví, odstránime lepiacu pásku a dizajn je hotový. Ak ste pripravili hociktorý z týchto zošitov, pošlite mi fotku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!